Chcete rýchlo a výhodne predať váš pozemok, niekoľko pozemkov, ba dokonca celú lokalitu? Práve som dopredal lokalitu týchto krásnych stavebných pozemkov v Hrubom Štúri pri Senci a predám aj ten váš. Volám sa Miroslav Meňhart a som odborníkom na pozemky. Už viac ako 17 rokov úspešne zabezpečujem predaj pozemkov a kúpu pozemkov podľa požiadaviek mojich klientov. A rád v tomto pomôžem aj vám. Keď som začal exkluzívne predávať tieto slnečné stavebné pozemky, venoval som im aj exkluzívnu starostlivosť. Samozrejmosťou boli billboardy v obci i na samotnej lokalite, prezentácia na webe realitnej kancelárie, na všetkých realitných portáloch i na samostatnej web stránke venovanej výlučne týmto pozemkom. A prostredníctvom videa si mohli záujemcovia pozrieť celú lokalitu pozemkov ešte skôr, ako ju osobne navštívili. Ako sa pozemky postupne predávali, tak na nich začali vyrastať nové rodinné domy. Dnes už všetky pozemky vlastnia šťastní majitelia a mnohé rodiny z rôznych kútov Slovenska si tu budujú svoje nové domovy. A ako hodnotia našu spoluprácu bývalí majitelia pozemkov? Na práci nášho makléra, pána Meňharta, sa nám najviac páčila precíznosť a v neposlednom rade aj úspešnosť pri predaji pozemkov. Ak chcete rýchlo a výhodne predať váš pozemok, zavolajte mi na toto telefónne číslo a dohodnite si nezáväzné stretnutie ešte dnes.